Dnes budem hovoriť o vás, o tom, aké máte vy sny kariérne, čomu sa chcete venovať a ako to urobiť tak, aby ste boli v kariére čím viac spokojní, aby ste mohli chodiť s úsmevom do práce. Ja tu mám jednu absolventku môjho seminára, ktorá mi pred týmto workshopom povedala, že vďaka môjmu semináru si našla novú prácu, takže ma veľmi potešila a hneď mám lepší deň. Verím, že bude vás viacej takých a sedí tu znova, takže je možné, že sa tam chystá nejaká zmena. Uvidíme. Ja som videla jeden zaujímavý prieskum, koľko ľudí je spokojných so svojou prácou, koľko ľudí ich práca baví. Robil sa na veľké vzorke okolo 200,000 ľudí celosvetovo a bol to jeden z 8. Takže iba jeden z 8 ľudí chodí naozaj s radosťou do práce. Na Slovensku to číslo bolo jeden z 10, takže sme na tom ešte horšie. A ja musím povedať, že sa práve s takýmito ľuďmi stretávam najčastejšie. S ľuďmi, ktorých práca nebaví, ktorí tam chodia len preto, lebo musia nejaké financie zarobiť. A ja si myslím, že to je veľká škoda, pretože predstavte si, aké by to bolo, keby každý človek robil prácu, ktorá ho naplňa. Aký by bol svet plný ľudí, ktorí robia to, čo ich baví. A verím, že po dnešnom dni nás bude viac takých, ktorí sa v nedeľu večer tešia do práce. Skúste teraz na chvíľku všetci zavrieť oči. Ja vás poprosím naozaj všetkých, nebojte sa, nikto vás nevidí. A skúste si predstaviť, ako vyzerá vaša vysnívaná práca. Predstavte si, ako vyzerá váš deň. Čo robíte ráno, keď vstanete? Idete do práce hneď ráno, alebo si najprv zacvičíte? Skúste si to čím živšie predstaviť, naozaj do detailov. Ako vyzerá váš týždeň? Pracujete každý deň v týždni, alebo iba niektoré dni? Pracujete 2-krát do týždňa? Chcete zladiť prácu s rodinou? Predstavte si miesto, na ktorom pracujete. Je to kancelária, alebo pracujete z domu. Tí, čo máte otvorené oči, skúste zavrieť, bude to živšia predstava. Sedíte možno niekde v kaviarni, na nábreží Eurovej s počítačom v ruke. Aké používate prostriedky? Máte v ruke počítač, možno mikrofón, možno pero. Čo pre vás znamená úspech? Keby sa cítite, že wow, tak toto bol skvelý pracovný deň. Je to hotová práca, je to spokojný klient, je to príjemný kolega. Na čo sa tešíte do práce? Čo je pre vás najdôležitejšie? A ja vás poprosím všetky, môžete otvoriť oči. Ak tu máte pero a papier, alebo si to napíšete do mobilu, skúste si túto vašu predstavu zapísať. Čím podrobnejšie, dáme si na to 5 minút, aby sme s tým potom mohli pracovať ďalej. A ja budem veľmi rada, ak sa aj počas tohto workshopu budete pýtať, takže kľudne mi do toho vstupujte. Nebudem nechávať priestor na otázky v závere. Chcem, aby ste sa pýtali hneď, ako vás niečo napadne, aby ste nepozerali celý workshop s tým, že a ešte sa chcem toto opýtať, ale aby ste sa naplno mohli sústrediť. Takže zoberte si pero a papier, mobil, čokoľvek a skúste si 2-3 vetami napísať naozaj, ako vyzerá váš deň, týždeň, na akom mieste pracujete, keď je to vaša ideálna práca, bez ohľadu na to, aké máte vzdelanie, aké máte skúsenosti, bez ohľadu na akékoľvek prekážky, na vašu rodinu, na to, čo vám niekto na to hovorí, že sa to nedá. Ako vidíte úspech a na čo sa v práci tešíte. Dávam chvíľku na to čas. Čím konkrétnejšia je vaša predstava, tak tým konkrétnejšie vám ja budem vedieť odpovedať a naviesť vás smerom, ktorý chcete ísť. Väčšina z vás buď hľadá zmenu kariéry, alebo rozmýšľa nad tým, či začať podnikať, alebo zmeniť kariéru podľa toho, čo som videla v dotazníkoch, alebo som sa s vami rozprávala vonku.
Takže skúste si to predstaviť naozaj, čo pre vás znamená ideálna práca. Najviac ľudí na kariérnom coachingu sa ma pýta, aký zmysel má môj život. Každý hľadáme samozrejme ten zmysel, ale keď to zoberieme z tej stránky kariéry, veľmi nás to zväzuje. Veľa klientov sa rozhoduje na roky dopredu, zvážujú, teraz, dobre, bola som 10 rokov v oblasti finančníctva, už to nechcem robiť, čo teraz? A zvážujú týždne, mesiace, niektorí zvážujú roky, čo by som mala robiť. Neviem, nejak to ku mne neprichádza, prečo som tu na tomto svete. A potom nie sú schopní urobiť žiaden krok k tej svojej zmene. Je to preto, lebo sa toho obávajú, proste cítia, že to rozhodnutie je príliš veľké. A preto v rámci kariérneho coachingu ja vždy odporúčam nezamýšľať sa nad tým, čo budete robiť najbližších 10 rokov. Proste zamyslieť sa nad tým, čo chcete robiť najbližší rok, najbližšie 2 roky. Dnešná doba je tak dynamická, že naozaj nevieme, čo sa bude diať o týždeň, nie je to ešte, čo sa bude diať o pár rokov. Preto napríklad na pohovoroch sa ja nikdy nepýtam otázku, kde sa vidíte za 5 rokov. Pretože to človek nemôže vedieť. Väčšinou dostanem iba takú všeobecnú odpoveď charakteru na tej pozícii, ktorú mi momentálne ponúkate. Takže čo mňa zaujíma na pracovných pohovoroch je, aké sú vaše sny, čo chcete robiť, aký typ práce vám vyhovuje, v čom sa cítite najlepšie, s akým typom kolegov, aký typ šéfa vám vyhovuje. Takže takéto otázky môžete čakať od človeka, u ktorého sedí na pohovore a naozaj mu záleží na tom, aby ste sa v tej práci našli. Tu vonku som mala debatu s jedným mužom, teda neviem, či to nie je jediný, čo sa tu nachádza, ktorý roky pôsobí v oblasti v korporáciách, v oblasti finančníctva a hovoril mi, že stále ho posúvajú na tie finančné pozície. Proste už to robil roky, takže každý sa pýta v podstate len čo vie, ale niečo chce robiť. Takže potom je aj vašou zodpovednosťou, či už ste niekde na pohovore alebo chcete podnikať, aby ste tú informáciu predali ďalej, možno aj keď sa vás nikto na to nepýta. Ak vám dá priestor na otázky, tak možno zhrnúť to, čo hľadáte, aby tá druhá strana videla, aký typ pozície by vám vyhovoval. Nie len to, čo ich zaujíma, aké máte skúsenosti. Chce sa niekto k tomu niečo opýtať? Je to jasné? Keby ste potrebovali niečo doplniť alebo nejaká téma by vás zaujímala viac, tak sa kľudne pýtajte. Niekto múdry raz povedal, že život je 90% toho, ako reagujeme na 10% toho, čo sa nám stalo v našom živote a v kariére to platí obzvlášť. Veľa ľudí za mnou prichádza s tým, urobil som kariérnu chybu alebo možno odišiel som či už z korporácie alebo z práce, ktorá bola v podstate dobrá a urobil som zmenu a teraz to ľutujem. A musím povedať, že z mojich skúseností takmer žiadna chyba kariérna nie je fatálna. Takže nie je to niečo, z čoho sa nedokážete zodvihnúť a proste nájsť si tú inú vašu kariérnu cestu, ktorá vám bude vyhovovať. Takže netreba sa toho nejako extrémne obávať a robiť tie kroky jeden za druhým pomaličky a ja vám dám aj dnes nástroj na to, aké kroky môžete urobiť. Keď počujete ľudí, ktorých ich práca baví, tak väčšinou o nich počujete niečo v zmysle robil by som to aj zadarmo. Teším sa, že zajtra idem do práce. Práca je moje hobby. Ani neviem, ako mi ubehol čas. Toto tiež je veľmi dôležité, že zabudol som sa ísť naobedovať, alebo sú 3 hodiny ráno a ja ešte stále robím a vôbec mi to nepríde, lebo proste mám projekt, ktorý chcem dokončiť a baví ma to. A neúspech beriem s nadhľadom. V našej slovenskej komunite, v krajine sa veľmi neúspech nenosí. Ľudia o ňom neradi hovoria, možno neradi počujú, neviem. Napríklad v Amerike jedna vôbec z najväčších konferencií, ktorá je, sa volá Falcon. A je to konferencia, ktorá je iba o failoch, o neúspechoch. Takže netreba sa vôbec báť, pozdieľať aj neúspechy. A práve veľakrát mám klientov, ktorí si myslia, že mali nejaký neúspech v minulosti, nejaká kariérna cesta, ktorá možno odbočila a nakoniec zistia, že to je práve to, čo im pomohlo získať tú novú pozíciu, ktorú teraz majú a možno je to práve ich vysnívaná práca. Vždy si môžete urobiť
10-ročný test, keď máte urobiť nejaké veľké kariérne rozhodnutie. 10-ročný test hovorí o tom, budem za 10 rokov ľutovať, že som túto kariéru nezobrala, túto pozíciu nezobrala a nepustila sa do tohto podnikania. Ak je vaša odpoveď nie, tak to netreba ani skúšať. Ale ak je vaša odpoveď áno, tak určite sa treba do toho pustiť a nezotrvávať v práci, ktorá vás nebaví. Mňa by zaujímalo, koľko z vás chcú zmeniť kariéru, čo sa týka zamestnania, čiže zamestnať sa u iného zamestnávateľa. Poprosím zdvihnúť ruky. Áno. Niektoré len tak trošičku, takže neviem, že či ešte ste sa nerozhodli, alebo radšej, aby ste neboli na kamere. A ktoré rozmýšľate o tom, že začnete podnikať? Takže máme to tak pol na pol. Ja roky robím výbery, 12 rokov robím výbery pre korporátnych klientov, malé spoločnosti, stredné spoločnosti, zahraničné, slovenské, takže ak budete mať otázky k tomu, možno k pohovoru, k tomu, ako si nájsť pozíciu, tak budem rada, ak sa budete pýtať. Takisto mentorujem začínajúce podnikateľky. Vidím, že mám tu kolegynku, stretli sme sa na jednom mentoringovom programe. Takže naozaj ako začínajúce podnikateľky máte veľa možností, ako aj zadarmo získať zaujímavé informácie a ako sa posunúť v tom podnikaní, urobiť ten váš prvý krok. Najväčšia otázka je zmeniť alebo nezmeniť. Je tu niekto, kto je nerozhodnutý? Áno, čiže nie ste si istí, ale cítite, že by bola potrebná zmena. Aké pocity máte v súlade s tou zmenou? Čo vás tak odrádza najviac? Môžeme si to skúsiť aj napísať, takže ja verím, že nebudete otáľať a pozdieľate nejaké slova. Istota. V akom zmysle? Človek môže stratiť istotu tou zmenou. Teraz má nejakú tej práci, lebo myslím si, že treba splatíme úvery alebo účty nám platí tá práca. Áno. A keď budeme chcieť podnikať, nemusíme tú istotu mať. V podnikaní nikdy nemáte istotu. To musím povedať naozaj po 10 rokoch, že nikdy neviete, čo prinesie zajtrajšok, ale na druhú stranu ani v zamestnaní to nikdy neviete. Počas tých rokov som videla jedného človeka, ktorý prišiel do práce a mal zatvorený notebook a povedal mu ďakujeme, zajtra nemusíte chodiť, bez ohľadu na to, ako je to, čo sa týka legislatívy a samozrejme nejaké odstupné dostal a tak ďalej, ale proste ten šok z toho, že prídete o prácu zo dňa na deň, sa môže veľmi dobre stať. Ale ďakujem veľmi pekne, lebo tá istota je asi to najviac, čo počúvam, že ľudí trápi. Čo ešte? Prosím? Vy máte akú oblasť, v ktorej by ste chceli zatrať? Áno, čiže obávate sa toho začínať oznova. Vo vašom prípade je to podnikanie alebo kariérna zmena? Čo vás brzdí najviac v rámci toho strachu? Obávate sa, že čo na to povie okolie? Alebo obávate sa neúspechu? A ak sa môžem opýtať, tak v akej oblasti pôsobíte teraz, alebo ste pôsobili doteraz? Financie? Áno, tak to som uviedla aj ako príklad. Veľmi veľa ľudí z financií býva vyhorených po určitom čase. Koľko rokov pôsobíte v tejto oblasti? 9. Takže je to taký ten cyklus, naozaj okolo toho 10. roku, kedy ľudia toto cítia a tam je dôležité aj zistiť, že či naozaj potrebujete zmenu v oblasti, alebo možno by vám stačila zmena spoločnosti alebo zmena nastavenia toho, ako fungujete. Ja som napríklad pôsobila v oblasti ľudských zdrojov, možno to bolo 7 alebo 8 rokov, keď presne prišla táto fáza pre mňa. Fúha, tá práca s ľuďmi je ťažká. Idú mi na pohovor, nedorazia, neprídu.
Proste sú tam rôzne problémy, ktoré sa môžu stať a ten ľudský faktor je tam cítiť veľmi silno. Veľakrát ja urobím takú prácu, ako najlepšiu viem, pripravím sa, prichystám kandidátov a proste skončí to úplne ináč a neviem to ovplyvniť. A tiež som si myslela, že proste je čas posunúť sa ďalej. Už to robím roky, aj som bola zamestnaná v tej oblasti, aj som v tej oblasti podnikala, proste idem robiť niečo úplne iné a tak sa aj stalo. Robila som rôzne projekty, ale HR som robila stále popri tom. Napríklad som spoluorganizovala operné koncerty, takže niečo úplne iné. A počasie som zistila, že mi to chýba. Že chcem robiť viacej školení, že chcem viacej byť s ľuďmi a napriek tomu, čo bolo pre mňa ťažké, mi to stálo za to. Takže otázka je, či vám stojí za to zostať v tej oblasti, či ju máte natoľko rada alebo nie. A samozrejme, keď teraz ste v tej fáze, že uvažujete, dobre je dať si čas, aby ste si to skutočne premysleli a zanalizovali, tak sama pre seba, či je problém v nastavení, že možno robíte v korporácii, kde robíte, neviem, od 9. do 7. a potrebujete viacej času pre rodinu napríklad. A možno by ste to vedeli nastaviť, takže zostanete na súčasnej pozícii alebo získate nový projekt a budete znova spokojná. Áno, čiže ja to možno zopakujem pre tých, čo nepočuli. Toto je ženská konferencia, takže veľa z nás tu má deti. Ja sama mám 2-ročného syna, takže viem, čo to znamená žonglovať medzi rodinou a medzi prácou. A určite tie priority sa menia. Takže aj tie vaše kariérne ciele sa menia za pochodu. A dnešná spoločnosť, že nám neponúka veľmi veľa možností, ako sklbiť naozaj tú rodinu, ako ísť možno o 2., o 3. z práce, hlavne keď robíte v nejakej väčšej spoločnosti. Ale zase musím povedať zo skúsenosti, že naozaj je veľa firiem, ktoré majú záujem o ženy na čiastočný úväzok. Možno chcú expertku, ktorá si nevie dovoliť, ktorú si nevedia oni finančne dovoliť. Zarába možno o 30% viacej, ako by si mohli, ale potrebujú skúsenosti. A vtedy je na tej žene, aby navrhla, skúsme sa dohodnúť na 6-hodinový pracovný úväzok, 7-hodinový pracovný úväzok, 4 dní v týždni. Proste hľadať tieto možnosti riešenia. Že keď cítite vyhorenie, tak treba rozmýšľať o tom, či je to naozaj vyhorenie z tej práce, či vám ešte stále robí radosť. Najlepšie si to uvedomíte v tom procese. Pracujete a teraz rozmýšľate, baví ma to, alebo už ma to nebaví. A chcem sa posunúť niekam ďalej. Ďakujem. Čo vás ešte trápi v súvislosti so zmenou? Nech sa páči. Vy ste to už spomenuli, okolie, alebo nejaký judgment, alebo takže ja teda rozmýšľam nad zmenou v smere podnikania, to znamená, že idem z korporátnej sféry do podnikania, tiež po materskej a očakáva sa odo mňa možno nejaký príjem, alebo sa odo mňa očakáva, že by som mala byť viacej doma aj také, že mám právo podnikať. Áno. Zaslúžil si? Neviem. Som dosť dobrá? Vyznám sa v tom. Bude to niekto odo mňa kupovať? Áno. Toto sú naozaj pocity, ktoré má asi každá žena, ktorá sa vôbec vracia po materskej dovolenke. My máme taký kurz sebavedomo po materskej dovolenke, ktorý je vyslovene na toto orientovaný a tam vidím tie skúsenosti žien, naozaj sebavedomie ženy po materskej dovolenke je najnižšie, ako za celý život môže byť. Je to veľmi náročné. Je to veľmi náročné odosobniť sa od toho, čo cíti vaše okolie. Možno vám to ani nepovie, ale vy predpokladáte, že to cítia. Možno keď sa o tom porozprávate, zistíte, že nie je to úplne tak. A niekedy je to tak. Niekedy naozaj vám povedia, neblázni, ideš podnikať. Ja som mala 22 rokov, keď som začala a veľa ľudí hovorí, aké majú zlé skúsenosti. Ja som mala plnú podporu rodiny a proste nikdy som nezažila ten pocit, že by ma nejak úplne odhovárali od toho, ale veľa klientiek má tento pocit a hlavne žien. Muži ho nemajú. Oni samozrejme majú nejakú finančnú zodpovednosť, ktorá často možno aj pocitovo je väčšia ako tá ženská, ale na druhú stranu proste idú do rizika, vrhnú sa do toho. Ja mám mužov, ktorí sa vracajú z materskej dovolenky, na kurze tiež chlapov, a keď sa vracia chlap, tak ten povie, bol som 2 roky na materskej, bolo to úžasné, naučil som sa toto, viem zorganizovať veci, nebojím sa, ale keď sa vráti žena,
tak povie už nič neviem za ten počítač, už som zabudla anglicky, prídem na ten pohovor, čo mi povedia, bude to trapas, toto počujem najčastejšie, strapním sa, niekto ma odporúčil a bude z toho hanba. Takže treba vedieť, že je to úplne prirodzené. Tento pocit je úplne prirodzený a má ho každý z nás. Ale vy vo svojej kariére ste zodpovedná len sama za seba, nedokážete zmeniť nikoho iného, pocity niekoho iného. Vy viete ísť len za tým, čo vás baví. Ja som nebola na materskej dovolenke, pracovala som, odkedy náš syn bol pomaličky po hodinkách sa to postupne zbieralo. A bolo to veľmi náročné. Takisto sú ženy, ktoré sa vracajú po 8-10 rokoch a to je tiež veľmi náročné. A každá žena to má inak. Nie je lepšia ani tá, čo bola doma, ani tá, čo pracuje. Proste treba si to nastaviť tak, aby vy ste boli spokojná. S tým, ako vám to funguje, pretože keď vy ste spokojná, tak vaše dieťa je spokojné. Sami viete, keď je žena spokojná, celá rodina prosperuje, že aj muži to vedia dobre, keď nie je spokojná, ako to vyzerá. Takže ak môžem dať odporúčanie za seba, tak určite je to ísť za tým, čo vás baví, čo vás láka. Samozrejme, keď potrebujete finančnú istotu, tak treba si to nastaviť tak, nežijeme v nejakom vymyslenom svete, aby ste mali tú finančnú stabilitu, aby ste mali nejakú rezervu. Určite nehovorím, proste nechajte všetko tak a choďte podnikať, pretože to, že vy budete nasledovať nejakú svoju vášeň alebo nejakú svoju radosť, čo vás baví, vôbec neznamená, že budete úspešné. Môže sa stať, že proste nebudete. Možno vás to bude baviť, budete mať z toho nové kontakty, budete mať z toho radosť a postupne sa to môže transformovať na vaše hobby nové, ale nemusí to byť nová kariéra. Takže určite treba mať finančnú istotu, finančnú stabilitu, sú možnosti, ako začať podnikať popri práci, možno popri materskej, veľa žien sa rozhodujú, predsa ten príspevok je síce malý, ale aspoň nejaký. Takže stále máte ešte trošku tú istotu, ktorá vás drží finančne. Takže treba byť zodpovedný, samozrejme, ale pokiaľ máte partnera, ktorý vás vie podporiť v tejto veci, tak je to úžasná vec, keď máte takú prácu, kvôli ktorej sa vám krútia motýle v žalúdku. Ja som išla asi pred 2 dňami na jedno obchodné stretnutie a strašne som bola unavená, lebo chystala som si prezentáciu, takže veľa som toho nenaspala a ešte s malým synom naozaj spánku bolo málo. Veľmi som bola unavená, ale išla som, zapla som si rádio na plné pecky a mala som zimom riavky, lebo som vedela, že wow, toto ma strašne baví a toto chcem robiť. A takisto dnes hovorili sme o tom strachu, každý má strach a ja mám strach a dnes mám strach, pretože je tu kopec očí, kopec skúseností žien, ale môžem sa buď zamerať na ten svoj strach a povedať si, fúha, ja tam radšej nejdem sa ani postaviť. Alebo si môžem povedať, toto je vec, pre ktorú som sa narodila a kvôli nej tu dnes stojím, pretože chcem, aby aspoň jedna z vás, keď získa prácu, ktorá ju bude baviť, tak tento dnešný deň mal zmysel a ja sa z toho budem strašne tešiť. Máme ešte nejaké pocity iné spojené so zmenou? To bude ešte horšie, než je to teraz. Zlata do kalu, že? Áno, a vy ste z akej oblasti a do akej oblasti mierite? No, bankovníctvo. Áno, takže zasa a financie v bankovníctve? ITčko. ITčko. A kam by ste rada zamierili? Ja také by som vedela. Čo vás najviac láka? Ja som taký kreatívec, ale ono je to veľmi ťažké práve v tej firme, že je to zamerané fakt viacej striktne na schémy, na organizácie a na mužský princíp. Áno, o tom sme dnes aj veľa počuli. Hovoríte, že ste kreatívna osoba, robíte niečo kreatívne vo voľnom čase? Niečomu sa venujete? Čo to je? Tanec, ručné práce, čokoľvek, pečenie, takéto. A čo z toho vám robí najväčšiu radosť? Vždycky chvíľu niečo, ale nič úplne, že toto by bolo to, čo som chcela. Veľakrát práve tie naše hobby napovedajú o tom, čo nás baví. Druhá cesta je pozrieť sa na to, čo ste radi robili, keď ste boli deti. Ja som túto radu počula pár rokov dozadu a nejak som ju nespracovala. Dlho som nad tým uvažovala a stále nejak mi to neprichádzalo, čo som robila ako dieťa, ako to súvisí.
A potom jedného dňa to nejako prišlo, tá informácia ku mne. A napríklad ja som ako dieťa, ja mám veľmi rada obchod, biznis. A už ako dieťa som robila divadielka, tu sedí moja mama, takže tá vie. Robila divadielka pre rodičov a vyberala som za to peniaze. Veľa detí to robí zadarmo, ale ja som to nerobila zadarmo. Aj s mojim bratrancom, ktorého pozdravujem, tuto na záznam. Boli sme niekde na dovolenke a predávali niečo na ulici, neviem, za $10, tak naši mi povedali, tu máš 8 a chod si to kúpiť. Tak ja som išla a kúpila som si to. Bolo to v cudzom jazyku, bolo to treba vyjednať. Strašne ma to bavilo. A vidím to až teraz, spätne, keď sa na to pozerám, že proste ten biznis, komunikácia s ľuďmi, tá hra, že hráme sa o tie peniaze. Nejde o tie peniaze. Mňa baví tá transakcia, to, že môžem súťažiť sama so sebou, či sa podarí alebo nepodarí toho druhého človeka presvedčiť. A potom taká druhá časť bola, vždy som rada učila ľudí. Dlhé roky som učila angličtinu a v rámci podnikania, ako ste hovorili, keď som začínala, tak som učila angličtinu, robila som preklady, aby som si odfinancovala to svoje podnikanie. Takže to nie je žiadna hanba a môžete to veľmi pekne skombinovať. Takže mňa veľmi bavilo učiť, už ako malička, mama chodila na kurz španielčiny a ja som mu to skúšala na čas, že či vie slovíčka. Takže čo mne veľmi dobre ide, je tak nežne nakopnúť ľudí, aby dosiahli svoje sny a moji priatelia už vedia, že neradno mi povedať, že majú nejaký sen, lebo nedám pokoj, kým ho nedosiahnu. A budem sa pýtať a skúšať a koučovať a proste všetko preto, aby naozaj sa im to podarilo. Skúste sa teraz vy tak na chvíľku zamyslieť nad tým, čo vás bavilo v detstve. Kto chce, môže zavrieť oči, kto nie, dávam minútku, aby ste si každý prešli tak sám pre seba. Čo vás bavilo, čo ste robili? Možno mohlo to byť aj nejaké hobby. Ak ste radi tancovali, tak prečo ste radi tancovali? Pre tú pozornosť, pre tých ľudí, ktorí vám tlieskali, pre tú hudbu, pre ten rytmus? Pretože máte radi systém a radi ste sa naučili nejakú zostavu? Takže aj 10 ľudí, ktorí radi tancovali, mohli mať iný dôvod, prečo ich to bavilo. Takže skúste teraz porozmýšľať, ja vás chvíľočku nechám. A teraz by som bola rada, ak by ste si všetci nechali tú informáciu niekde v hlave, na papieri, kdekoľvek. Keď budete naozaj hľadať zmenu a už budete rozhodnúť, niektoré z vás ešte nie sú úplne presvedčené, takže keď budete naozaj rozhodnuté, že idete do toho, skúste sa pozrieť na to vaše detstvo. Boli ste skôr medzi kamarátmi, boli ste komunikatívne, alebo skôr niekde v rožku ste pozorovali, skôr taký analytický typ. A skúste si to možno spojiť s tým, aké kariéry by ste mohli robiť. Máte možno 2 pracovné pozície, tak sa skúste na to pozrieť z toho detského hľadiska. Čo vás bavilo, čo vám vyhovovalo. Pretože tým, ako starneme, tak sa na nás nabaluje to, čo nám hovoria rodičia, kamaráti, známi, médiá, proste čokoľvek. A ten pocit toho samého čistého človeka, detského, tam už nie je. Takže veľakrát sa musíme práve k tomu vrátiť a tu je veľmi dobrá technika opýtať sa vašich priateľov, vašich známych. Ja keď som to robila úplne prvýkrát, tak teraz v dobe sociálnych médií som dala otázku na Facebook. Dajte mi prosím 3 slova, ktorými by ste ma charakterizovali. Pýtala som sa doma, pýtala som sa rodiny, priateľov aj osobne. A musím povedať, že veľmi som bola prekvapená. Veľakrát našli aj také silné stránky, ktoré ja som nepovažovala za silné stránky, lebo mne to prišlo normálne. A to je práve to, čo vám príde normálne, tak je to, čo vám ide najľahšie a väčšinou je to tá vaša najsilnejšia stránka, ktorú máte. Ešte nejaký pocit súvisiaci so zmenou, ktorý cítite? Môžete zdvihnúť ruku? Zodpovednosť. V súvislosti s rodinou. Celkovo proste s tým, že či to, akým smerom to pôjde, je tá predstava, ktorú mám, či to viem zhodnúť. Áno, aj nám poviete viac? Kde ste pôsobili a kde by ste chceli pôsobiť? Ja som robila v administratíve doteraz a chcela
A ten váš pocit, že by to nešlo takým smerom, ako by ste chceli, čiže podnikať, predpokladám, že rozmýšľate v tejto oblasti. Myslíte preto, že by sa nedarilo napríklad s tým podnikaním? Hej, že by to ľudia možno tak nejako sa s tým nestotožnili, alebo nepochopili ten môj zámer, alebo naopak to tak. Áno, tento pocit má každý človek, ktorý niečo tvorí, ktorý vymýšľa robiť niečo nové pre neho možno, iba pre druhých to nemusí byť nové. A samozrejme, nikdy neviete, ako to dopadne. Nebudem vám hovoriť, že keď sa do toho pustíte so všetkým, čo máte, investujete čas, peniaze, všetku svoju lásku k tej veci, nemusí sa to vydariť. Ale ja si myslím, že keď si urobíte ten test, či to budete o 10 rokov lutovať, tak myslím, že tá odpoveď vo vašom prípade je asi jasná. Úplne najhoršie prípady, ktoré ja stretávam, možno takého nešťastia v práci, sú nevyužité príležitosti. Málo kedy sa stretnem s tým, že niekto mi povie, tu som urobil chybu, mal som ísť niekam inám. Áno, aj také sú, ale nie je to tá skutočná lútosť. Proste človek si povie, asi som urobil chybu, ale nemrzí ho to tak. Ale v prípade, že naozaj nevyužije, nejde za tým svojim srdcom, je to veľká lútosť. A veľakrát aj mňa to bolí, keď vidím, že človek mi povie, mala som pred 20 rokmi ísť na ten grafický kurz a bola by zo mňa grafička a teraz robím niečo 20 rokov, čo ma nebaví. A 20 rokov to je kus života. Ja som mala jednu klientku, ktorá má 57 rokov. Bola u mňa na coachingu a pýtala sa ma, je to projektová manažérka v oblasti práva, a pýtala sa ma, či má zmeniť prácu. A či to nie je moc trúfale v tomto veku. Proste rozhodovať sa, 57 rokov, tak čo už to nejako doklepem do toho dôchodku. A vtedy som sa jej opýtala, predstavte si, že najbližších 5 rokov budete robiť to, čo robíte. To bola veľmi aktívna žena, akčná, mala energie viac ako 20-ročná. A keď som si ja predstavila, že sama by bola v práci, ktorá ju až tak nenaplňa, už tam bola roky, ešte ďalších 5 rokov, nestojí to za to vyskúšať to? Možno sa to nepodarí. Možno, že nezíska prácu inú. Možno, že zostane tam, kde je. Ale v konečnom dôsledku si určite povie, že ja som to aspoň vyskúšala, nepodarilo sa, ale určite nebudem lutovať, že som to nechala tak. Máme ešte nejaký pocit, ktorý vás kvári? Toto sú asi také najčastejšie, s ktorými sa stretávam aj ja. Sú rôzne, ale v konečnom dôsledku ja cítim, že väčšinou je za tým strach. V podstate ten strach je ako keby taká jediná emócia, ktorá všetky tieto spája. A strach má naozaj každý z nás a stále počúvame, treba poraziť strach, prekonaj to, zvládneš to. Ale ja si myslím, že niekedy treba ten strach iba chytiť za ruku, poďakovať mu, že na stráži a proste vykročiť aj s ním. Nepoznám ľudí, ktorí sa neboja, špeciálne ľudí, ktorí prekračujú svoju zónu komfortu. A strach je aj taký indikátor. Ak vy v práci cítite, že sa už nebojíte, že proste idete do práce a urobíte to, čo treba a idete domov, tak to znamená, že sa neučíte, lebo učenie prichádza až vtedy, keď sa cítite nepríjemne, nekomfortne, bojíte sa, máte očakávania, neviete, čo si o vás druhí ľudia budú myslieť. Tak ako ja dnes tu stojím pred vami, takisto vy možno stojíte niekde na prezentácii u vášho šéfa a obávate sa toho, čo si ľudia myslia, ale v konečnom dôsledku je proste dobré obrátiť tú pozornosť nie na seba, na to, že ja sa bojím, ale na to, že ja mám nejaký dar, ja mám niečo, čo chcem ľuďom dať, povedať a proste to urobím. A či sa im to bude páčiť alebo nie, tak to uvidíme. Ale treba sa pustiť do toho. Rizika, spomenuli sme si, prečo chcete nejakú zmenu. Aké sú rizika, ktoré so zmenou prichádzajú? Čo vy najviac cítite? Už sme tu mali možno tie financie, čiže to je naozaj veľmi značné riziko. Špeciálne mala som tu
dámy, ktoré sú samé s deťmi, takže tam tá finančná zodpovednosť je samozrejme veľmi veľká, aj pri tých, ktoré máme svojho partnera. Čo ešte cítite ako riziko? Máme nejaké strachy? Možno, že nebudem dosť dobrá pre niekoho iného. Dosť dobrá. Čiže taká tá obava reputácie. Dávate to svoje srdce, svoju dušu, kožu na trh. Vy chcete začať podnikať alebo rozmýšľate o kariérnej zmene? Zatiaľ nie rozmýšľam, ale nie podnikať. Áno. Čiže len tak sa zamýšľate priebežne. Áno. Určite ten strach tam vždy je. Otázka, či budete dosť dobrá, neviete. Veľakrát sa stane, ja obsadzujem hlavne seniorské manažerské pozície, že napríklad manažer, ktorý bol úspešný v jednom zamestnaní, má výborné referencie, proste všetko fungovalo, príde do novej práce a tam to proste nefunguje. Možno si nesadol s kolegom, alebo má nejaký rodinný problém, možno mu nevyhovuje typ spoločnosti, nikdy neviete, či naozaj sa to podarí alebo nie. Takže aj keď sa rozhodujete v rámci tej kariéry a možno rozhodujete sa pre úplne inú kariéru alebo to, čo ste robili doteraz, nikdy neviete, čo bude úspešnejšie. A keď sa aj pre jednu rozhodnete, nikdy neviete, ako by to bolo, keby ste sa rozhodli pre tú druhú. Takže ten pocit neistoty je tam stále. Ja si všímam na klientoch, že väčšina má pocit, ako keby to zamestnanie bolo stabilnejšie, že tá istota je tam väčšia, ale nie je to tak. V dnešnej dobe je to možno o mesiac väčšej istoty ako v podnikaní. Ale samozrejme sú ľudia, ktorí sú stávaní na to, aby podnikali a ktorí nie sú stávaní na to, aby podnikali. Takže k tomu si prejdeme aj nejaké otázky, ak ste tu také, ktoré rozmýšľate o tom, podnikať, nepodnikať, tak určite nájdeme odpovede. Aké sú rizika toho, že zostanete vo svojej práci, v ktorej nie ste spokojní? Že to necháte tak. Proste také je status quo a ďalších x rokov tu budem sedieť, budem sa nudiť alebo budem na Facebooku. Takže sa to prenesie aj do toho fyzického tela. Máme ešte nejaký nápad? Možno dokonca odmeniť aj povahu. To znamená, že nejaká toho vyšla frustrácia, že sa pretavím do toho, ako budeme potom vystupovať neskôr. Si do toho vyšlo. Ono väčšinou tá krivka je taká, že keď ste nespokojná, tak ten výkon aj v tej práci, ktorá vás nebaví, ešte ide dole. Takže nie len, že vás nebaví, ale ešte to horšie a horšie. A stále sa to zhoršuje, takže ide to po takej špirále. Takže určite tá frustrácia potom sa pretavuje aj do rodinného života. Samozrejme, je to cítiť. Sebavedomie. Čiže utrpí vaše sebavedomie? Myslíte si, že viacej trpí sebavedomie, keď ste v práci, ktorá vás nebaví, alebo sebavedomie, keď sa pustíte do projektu, ktorý sa nevydarí? Kto si myslí, že to prvé? Čiže práca ma nebaví, alebo nevydaril sa mi projekt, do ktorého som sa pustila. Áno, takže 4 ručky aj za projekt. Ďakujem. Je to individuálne, lebo každý máme iné osobnostné charakteristiky. Niekto ťažšie znáša neúspech. Takže pre tých určite neúspešný projekt môže byť horší ako to status quo, kde nikto nevie, že ma to vlastne nebaví. Takže určite môžu tam byť obidve možnosti. Pre mňa určite by bolo horšie zotrvávať v práci, ktorá ma nebaví. Pretože tá frustrácia sa odráža v rodine, odráža sa vo vašom pracovnom výkone. A potom, keď chcete zmeniť, tak dostanete horšie referencie úplne z pragmatického hľadiska. Napríklad naša agentúra vždy overuje referencie. Čiže to znamená, zavoláme vašemu bývalému nadriadenému kolegovi a zistíme, ako bol s vami spokojný. A vy keď čakáte v tej vašej práci do toho bodu, kedy naozaj už vás to nebaví,
tak taký je váš pracovný výkon a také budú referencie. Pýtame sa veľmi konkrétne, takže nie sú to len nejaké všeobecné otázky. Pýtame sa, aké projekty riadil, aké mal výsledky, aké mal čísla, ako robil s ľuďmi. Bola to konfliktná osobnosť, mal nejaké konflikty, opäť by ste ho zamestnali. Veľakrát ľudia povedia, áno, bol som spokojný, len aby bol pokoj a referencia bola, ale keď ideme do hĺbky, tak naozaj povie, viete, no, posledné 2 roky už ten výkon bol veľmi nízky. Tak to by ste určite nechceli. Aby tie referencie s vami odchádzali také, že ten výkon nie je dobrý. Je lepšie odísť, keď výkon je dobrý, keď je zamestnávateľ spokojný, vy ste spokojní so svojou prácou, ale možno len potrebujete miernu zmenu, chcete sa posunúť ďalej. To je ten čas, kedy zmeniť a nečakať, až kým to úplne zostane na tom najhoršom bode. Už vaši možno podriadení, ak máte, prípadne vaši nadriadení, cítia, že už vás to nebaví, už nechcú ani na tú poradu, lebo vedia, že zasa bude tam nuda, nič sa tam neudeje, nič sa nepohne v projektoch ďalej. Takisto to cítia vaši klienti, samozrejme. Potom je to ten strach, o ktorom sme hovorili. Kto z vás tu niekedy cíti strach? Ruky hore, prosím. Kto necíti strach? Nikdy? Áno, žiaden strach? Keď spím. Keď spíte, ale za vami sa zdvihla ruka, že žiaden strach. Tak nám povedzte o tom, že ako to robíte. Nepripúšťam si strach. Aby ma ovplyvnil. Máte na to nejakú čarovnú metódu, niečo, čo vám funguje? Verím si. Aj pracovne, aj osobne? Alebo ktorá tá stránka je silnejšia? Iná osobná stránka. Ale práca to dovolí. Sebavedomie inak veľmi súvisia aj s výchovou. Sú ľudia, ktorí naozaj si veria, neboja sa ísť ani do nových vecí, neboja sa neúspechu, pretože tak boli vychovaní. Pretože to bolo pre nich prirodzené. Dobre, nepodarila sa ti skúška, nevadí, na budúce sa podarí. Alebo počul, tak ty si neschopný, zase si to neurobil. No a ostatní to urobili všetci, len ty nie. Takže veľmi to závisí od toho, ale dá sa to veľmi dobre trénovať, tak ako sa veľmi dobre dá natrénovať aj pracovný pohovor. Ak tu budete mať nejaké konkrétne otázky, ktoré vás kvária na pohovore a chcete vyriešiť, tak bude ešte na to priestor. Aké máte možnosti? Máte možnosť podnikať, máte možnosť sa zamestnať, máte možnosť rôznej kombinácie. Tohoto môžete podnikať online, môžete podnikať v kamennej predaní. Väčšina ľudí, ktorí či už mňa oslovujú alebo aj vyplnili dotazník na tento workshop, povedali, že chcú podnikať online. Čiže chcú nejaký nápad, ktorý možno ešte nevedia úplne uchopiť, nevedia presne, v čom by chceli podnikať a chceli by to robiť online bez nejakých veľkých nákladov. Je tu niekto na onlineový biznis? Poviete nám, v akej oblasti? Nemusíte konkrétne, ak je to nejaký tajný biznis plán, ale len aby sme vedeli oblasť. Poradenstvo, tak to sa Poradenstvo spoločnostiam alebo poradenstvo ľuďom? Dobre, ďakujem. A vy máte? Ja som sa niečo také špecifické, že by som to nerada rozvíjala. Dobre, je to nejaký produkt alebo je to služba? Je to služba. Ďakujem. A koho sme tu ešte mali na online? Áno? Viacero projektov, jedno je e-shop, jedno je také písanie blogov a jedno je také poradenstvo. Čiže viacero. Taká kombinácia. Ja sa pýtam aj preto, lebo už keď rozbiehate podnikanie, tak ten network je najsilnejšia vec, ktorú môžete urobiť, dať o sebe vedieť, takže teraz tu máte príležitosť, neviem koľko nás tu je, 50 možno, takže máte možnosť, ak máte niečo konkrétne a chcete to povedať, možno tu nájdete partnera na váš biznis. A ešte kto mal ten online shop? Áno, nech sa páči. Ja robím hobby a kreativitu a tak ako tu Dogočka hovorila, že každú chvíľu sa venujem niečomu inému, tak teraz som celkom silno zakotvila v háčkovaní. A chcela by som robiť kity na háčkovanie, návody na háčkovanie a to je jedna taká séria vecí. A potom travel toys a to sú že unikátne háčkované hračky, ktoré s vami cestujú po svete alebo ich dávate kamarátom a proste cestujú po svete a fotia sa. A teda ako predaj cez internet si to predstavujem. Áno, ja som počula o nejakom takom projekte v Japonsku, že takého medvedíka brali všade zo seba a dokonca, že niektorí nechávajú cestovať len tie plišové hračky bez nich. Ale že to môže byť celkom známe, len to je to ešte tak relatívne v plienkach a
A mne sa páči tá idea, keďže veľa cestujem a tiež mám svoju travel. Áno. Ak tomu prišlo to háčkovanie, tak by som to rada nejako spojila. Ďakujem pekne. Možno sa tu nájde nejaká partnerka pre biznis. Veľakrát sa stretávam s tým, že ľudia majú veľa hobby alebo možno veľa nejakých pracovných plánov a je toho príliš. A proste chcela by som robiť toto a ešte aj toto všetko ma baví. A väčšinou, čo počujete, vyber si jedno, robí iba túto jednu vec. Ja musím povedať, že sú ľudia, ktorí, volá sa to v angličtine scanner personality alebo renaissance soul, renesančná duša, ktorí majú proste veľa hobby a musia ich robiť všetky. Musia robiť všetky, lebo ich to baví. Väčšinou ich každá tá hobby baví určitý čas. Ja keď som objavila jeden článok o tejto skenerskej osobnosti, ktorú mám aj ja, tak som nevedela 2 mesiace od toho odtrhnúť zrak, čítala som všetko, čo k tomu bolo. Väčšinou naozaj vám ľudia povedia, ty všetko začneš a nič nedokončíš. Už nezačínaj, prosím ťa, nový projekt, už dorob to, čo si robila. Po 3 mesiacoch zistíte, že vás práca nebaví a povedia vám, zasa po 3 mesiacoch, zasa meníš. Prečo meníš? Ako to bude vyzerať v životopise? Ale sú proste ľudia, ktorí to takto majú. Ktorí to majú tak, že ich baví začať, potom treba si nájsť niekoho, kto to s vami dokončí. Takže nejakého partnera, ktorý vám pomôže v tej dokončovacej fáze. Nech sa páči. Ja len chcem povedať, že na margo tohoto som počula, že toto sú najlepší motivátori. Lebo oni niečo vymyslia, začnú a potom niekoho iného dotlačia, aby to urobil a dokončil. Áno, to sú väčšinou tie kreatívne duše. Sú rôzne osobnostné charakteristiky, ale väčšinou sú to tí ľudia, ktorí vymyslia tú ideu a potom už ju odovzdajú ďalej, lebo proste nemajú bunky na to, aby to sprocesovali a potom sú tam ľudia tak možno technicky, procesne orientovaní, ktorí už zoberú tú myšlienku a posunú ju ďalej. Takže takého si treba potom k sebe nájsť. Nech sa páči, vy ste mali ešte otázku? Ja som len chcela povedať, že je to najhoršia situácia, ktorá sa môže stať, keď sa takýto človek ocitne práve v tej roli toho dokončovateľa, keď je v pracovnom procese vlastne v práci vo firme, kde má nadriadeného, ktorý dáva tie impulzy a proste chce, aby ten človek tie veci sa do nich pustil, zakusol a ich dokončil a odovzdal vlastne ten výsledný projekt. Takže tak, len to. Áno, je to obrovská frustrácia. Kto z vás sa spoznal v tejto charakteristike? Čiže mám veľa hobby, baví ma všeličo. Áno. Takže taká aj polovica by to bola. Netreba sa toho báť. Naozaj sú kariéry, kde môžete spojiť úplne nespojiteľné. Dnes je taká úžasná doba, že sa môžete živiť takmer čímkoľvek. Možno naozaj čímkoľvek. Taká doba tu nikdy nebola. Také príležitosti, ako teraz tu nikdy neboli. Dnes človek niekde na Kopaniciach môže vďaka internetu riadiť biznis, ktorý je celosvetový a takých ľudí nie je na Slovensku málo. Takže aj Slovákom sa to veľmi dobre podarilo. Takže nebojte sa tejto skenerskej duše alebo renesančnej duši. Volá sa to renesančná duša preto, lebo v renesancii to bola výhoda. Človek, ktorý mal veľa hobby, ktorý vedel robiť rôzne veci, tak ten bol považovaný, ten bol postavený na piedestal. Fúha, tak ten je super, vyzná sa v rôznych veciach. Dnes je to skôr naopak, ale nebojte sa toho. A kto chcete, tak si pozrite Scanner's Soul. 26. apríla budeme robiť pre umenie byť ženou seminár na túto tému, pôjdeme viacej do hĺbky. Veľmi konkrétne si budeme hovoriť, prechádzať životopis, ako má vyzerať motivačný list a všetky tie nástroje, ktoré potrebujete. Takže ak chcete, tak sa môžete dnes zapísať, máte tam 20 € zľavu a robí sa to tu dole. A teraz poďme na to, aké sú nástroje tej vašej zmeny. Pre tých, ktorí rozmýšľate o zmene kariéry, je to určite životopis. Možno to je taká banálna vec, poviete si, čo taký životopis, čo sa dá na tom vymyslieť. Ale skutočnosť je, že na životopis má personalista pár sekúnd času. Niektoré zdroje hovoria 5 sekúnd, niektoré 20, 30. Ja vám poviem, že naozaj sú to možno sekundy, 10 sekúnd maximálne, kedy si ten človek pozrie váš životopis a vyhodnotí áno alebo nie, chcem ho čítať ďalej. Čiže mal by byť zaujímavý graficky, to je jedna vec, hlavne ak niektoré z vás majú záujem o pozície, ktoré sú kreatívne. Ja teraz ste vypísali v dotazníku, že chcete kreatívnu prácu, tak potom ten životopis musí naozaj kreatívny byť. Je tu niekto taký marketingár, obchodník,
kreatívec. Takže tam sa treba vyhrať aj s touto formou. Sú ľudia, ktorí si vytvoria svoj zvláštny web a aplikujú na jedinú pozíciu. Ja som tak objavila jedného kandidáta, ktorý aplikoval na pozíciu, tuším, to bolo pre Adidas. Bola to kreatívna pozícia a on vytvoril celú web stránku, kde spravil analýzu ich produktu, pre ktorý hľadali riaditeľa. Úplne do detailov im napísal, čo by robil, ktoré kroky, ktoré mesiace, ako by fungoval. A ho zobrali samozrejme na tú pozíciu, lebo nikto iný sa neumýval s niečím takým. A aj ja, keď sa sama rozhodujem za seba, či vyberiem človeka, ktorý vie, alebo človeka, ktorý chce, tak vždy si radšej vyberiem človeka, ktorý chce. Pretože všetko sa dá naučiť, ale ten osobný drive, motivácia, to, že človek chce niečo urobiť, je hladný po výsledkoch, tak to sa naučiť nedá. Takže vy v rámci toho vášho životopisu, keď hľadáte úplnú kariérnu zmenu, chcete robiť úplne niečo iné, inú pracovnú oblasť, úplne ten prvý luk povie, tak tento to nikdy nerobil, tak ho vyraďujem. Čiže vašou úlohou je v tej úvodnej časti, teraz momentálne sa robí tak, že tam máte ako keby taký profil, nazvime to mini motivačný list, lebo veľa personalistov sa nedostane k motivačnému listu, pokiaľ vaše CVčko nesplňa kritériá alebo nesplňa to, čo by malo mať, čo sa týka skúseností, tak je potrebné ich namotivovať v tej úvodnej fáze a povedať im, prečo práve pre túto spoločnosť by ste chceli pracovať, prečo vás zaujíma ten projekt, tá služba, produkt. Vždy to treba upraviť na mieru a klienti mi vždy hovoria, na to sa mi nechce a strašne dlho to trvá, ale radšej treba napísať 10 dobrých životopisov za týždeň, ako poslať 200 rôznym ľuďom, najhoršie ešte v kopii všetkých. Takýmto spôsobom sa vám nepodarí získať prácu v inom odvetvi. Vy keď chcete ísť do iného odvetvia, musíte mať niečo navyše. Niečo navyše, čo viete ponúknuť, čo viete urobiť, niečo navyše, ako viete zaujať. A veľakrát je to práve to, že naozaj chcete. Ja vám poviem príklad z našej firmy napríklad. Máme kolegynku, ktorá nastupuje budúci týždeň a ona pôsobila v oblasti automotív. Pôsobila tam 10 rokov a už nechcela pôsobiť v tej oblasti, chcela robiť ľudské zdroje. Nože nemala žiadne skúsenosti v tejto oblasti, takže oslovila ma cez LinkedIn, že by rada stážovala v našej spoločnosti a bola u nás 4 mesiace a teraz vlastne pokračuje s nami ďalej. A videla som, nemá skúsenosti, nerobila výbery, robila nejaké čiastočné, ale na druhú stranu strašne chcela. Dala si tú námahu, že si zakúpila naše CDčko 5 krokov k vysnívanej kariére. Vypočula si ho, dala mi na ňo spätnú väzbu, potom sme sa stretli osobne, čiže veľmi taký ako elaborovaný plán a na mňa to zabralo. Myslím si, že každý rád počuje, že sa vaša práca niekomu páči, že by s vami rád pracoval, takže ak máte takú vysnívanú prácu, viete, že tak v tejto firme je človek, ktorý ma zaujíma, ktorého prácu možno sledujem roky, možno by som chcela byť ako on, tak sa nebojte ho osloviť. Vo svete je to úplne bežné, tu mi takmer každý klient povie, že sa to nedá. Je tu niekto, kto si myslí, že sa to dá? Osloviť úplne cudzieho človeka s tým, páči sa mi, čo robíte. Dnes máme veľa možností, Facebook, LinkedIn. Ak niekto niečo predával niekedy na bazoši, tak máte jeho mobilné číslo, taký malý tip. Môžete stretnúť niekoho na konferencii, na prednáške, v workshope, v obchode, v obyťahu, to je jedno. A proste viete, že to je človek, pre ktorého chcete pracovať, tak treba tú situáciu využiť, ale dôležité je mať pripravené, čo mu chcete povedať. Na to slúžia analýza vašich silných slabých stránok, ktorú si spravíte, porozmýšľate na základe toho, čo vám hovoria vaši kolegovia. S čím za vami prídu. Povedia vám, poď mi pomôcť s touto analýzou, lebo toto ti ide super, alebo prosím, pohľadaj mi takého manažera na LinkedIne, lebo viem, že urobíš výbornú prácu, ako tu moja kolegynka Veronika. Každý vie, na čo sa môže spoľahnúť, ktorá je tá časť vašej práce, že naozaj možno on to nevie až tak urobiť a vy to urobíte lepšie, preto sa na vás obráti s touto vecou. Tak vy rozmýšľate, s čím sa na vás obracajú, o akú pomoc vás kolegovia žiadajú. A skúsme si dať chvíľočku, minútku, 2, ak si to môžete zapísať. Porozmýšľajte, veľa ľudí najprv nič nenapadne. Ja väčšinou na
mojich coachingov dávam napísať 20 silných stránok, ktoré máte. Väčšinou to skončí pri 5, som zodpovedná, flexibilná, organizačný typ. A ešte 2 ďalšie, takže skúste možno rozmýšľať nad niečím úplne iným. Nemusí to byť takéto klasické, viem komunikovať, viem poradiť, ale možno je to taká stránka, keď je konflikt, tak vy ho vždy žehlíte. Alebo niečo podobné, niečo veľmi jemné. Nemusí to byť vlastnosť, ako ovládam Excel vynikajúco a preto sa na mňa obracajú, ale možno práve ste pedantná a preto sa na vás obracajú s tým Excelom. Takže skúsme 2 minútky, porozmýšľate, prípadne si napíšte, čo sú vaše silné stránky. Máme? Potrebujete čas ešte? Nie? Dobre. A teraz skúste porozmýšľať, čo sú vaše slabé stránky. To býva ešte horšie, lebo nikto samozrejme nechce na pohovore povedať, som nezodpovedná a mám problém s časovým manažmentom. Ale teraz si to robte len sama pre seba. Je to dôležité preto, aby vy ste vedeli, aké tie pozície sa pre vás hodí. Lebo keď máte problém s časovým manažmentom, tak asi nebudete organizovať eventy, kde od vás zavisia ďalší ľudia, aby ten čas dobre plynul. Takže skúsme teraz zo 5 alebo aspoň 3 negatívne stránky. Slabé alebo možno tie, v ktorých sa môžete zlepšiť. Nebaví vás administratíva? Nemáte radi zodpovednosť? To sú veci, ktoré si ľudia ťažko priznávajú. Nechcú si priznať, že nemám rád zodpovednosť a na tom nie je žiadna hanba. Sú proste typy, ktoré dokážu zobrať zodpovednosť za celý tím. Sú ľudia, ktorí 20 rokov sú vo firme a povedia, nechcem riadiť ľudí, lebo ma to nebaví. Nechcem mať zodpovednosť za iných, chcem mať zodpovednosť len sám za seba. Radšej robíte tímovo alebo samostatne. Teraz sa tlačí tímovosť. Každý má byť tímový hráč. A veľa ľudí proste tímoví nie sú. A je dobré, aby to vedeli ešte predtým, než idú na pracovný pohovor. Takže chvíľočku vám dám času. Máme? Chce sa niekto opýtať niečo k tomu? K silným slabým? Žiadna otázka, čo mám povedať na pohovore? Na tie slabé? Môj názor je taký, nevymýšľať si. Nehovoriť, som príliš puntičkárska, až to ostatným vadí, keď nie ste. Nesnažiť sa nájsť niečo neutrálne, ale naozaj si priznať, čo neradi robíte a proste to povedať. Možno zistíte, že nie je to v súlade s tou pozíciou, o ktorú sa uchádzate, ale je to lepšie zistiť dopredu, ako keď prídete na to pracovisko a po mesiaci zistíte, fúha, toto je úplne niečo iné, ako mi povedali. Dobre som sa nepýtala do hĺbky, takže urobila som chybu a čo teraz? Mám odísť v skúšobnej dobe, alebo to ešte vyskúšam potiahnuť, možno sa to zmení. Málo kedy sa to zmení. Ďalšou možnosťou sú sociálne siete. Kto z vás tu má profil na Facebooku? Áno, väčšina. Na LinkedIne? Trošku menej, ale už tých profilov je dosť. Ja školím LinkedIn. Momentálne na Slovensku okolo 300 000 ľudí na LinkedIne. Keď som začínala pred 3 rokmi, bolo to okolo 100 000 ľudí. Takže stále to rastie, keď to porovnáme s pracovnými portálmi, kde je okolo 50-60 000 ľudí, tak 300 000 je naozaj obrovská databáza. Takže len aby ste vedeli, že všetci headhunteri, rekruiteri, ako ja, aj iní, lovia na týchto sieťach. Takže určite stojí za to vypracovať si váš LinkedInový profil, mať tam kľúčové slová, pod ktorými chcete, aby vás našli. A bez ohľadu na to, o akú pozíciu sa uchádzate, alebo možno chcete podnikať, tak ten profil musí predávať vaše schopnosti. Čiže nie je to životopis, nie je to to, že zavesíte si tam tie isté skúsenosti, ale je to sales profil, jeho úlohou je, predstavte si, ako keby to bola vaša osobná web stránka. Keď na ňu prídete, čo by ste tam chceli o sebe vidieť? Určite nie odvtedy dovtedy tam toto robil, ale možno vaše úspechy, vašu víziu, čo vás baví, aké sú vaše hobby. Môžete tam písať aj osobné veci, samozrejme s určitou mierou, ale myslím skôr hobby, aká zbaví nejaká kreatíva, tak treba to tam dať, lebo nikdy neviete, kedy nájdete obchodného partnera. Ja som takto našla viacero obchodných partnerov aj zo zahraničia, ktorí ma oslovili na spoluprácu, lebo mali napríklad projekt na Slovensku, nemali tú kapacitu, tak využili konzultanta z externého prostredia. Referencie sú veľmi silná zbraň,
Ak ich máte na LinkedIne napríklad, tak vám príde pravdepodobne viacej zákazníkov, závisí od produktu, ako na základe reklamy. V dnešnej dobe referencií na webe už si každý povie všetko, svet je veľmi malý a Bratislava duplom. Takže ja vám odporúčam, ak chcete kariérnu zmenu, tak pracovať na tom, aby ste referencie mali pripravené predtým, než chcete odísť z práce, myslím za tie predchádzajúce zamestnania. Kvôli tomu, že keď už budete v nejakom výberovom konaní a budete už vo finále a povedia vám, teraz nám poskytnite referencie a vaše personálne má na to 30 dní, tak nemusíte tú pozíciu ani dostať, nebudú na vás čakať, proste treba mať tie referencie prichystané. Referencia má najväčšiu váhu, pokiaľ je od vášho priameho nadriadeného z minulosti. Nemusíte dávať referenciu zo súčasného zamestnania, samozrejme, ak tam ešte nevedia, že odchádzate. Chce si niekto niečo k referenciám opýtať? Nech sa páči. Keď si nebola v pracovnom procese a prichádzate fakt po 10-12 rokoch, nezoženíte tie referencie. To je v podstate asi niekde najväčší problém. Jak čo sa týka podnikania, tak alebo firmy, konzultácie. A predtým, dajme tomu, ja som bola na veľmi vysokej manažerskej pozícii, než som odišla, že sme išli do zahraničia, deti, hodne sme cestovali, niekde sa stiahujem a teraz som tu a pozerám, čo sa deje. A v podstate nemám, jednak som v úplne inom svete, z ktorého som odišla, a jednak tie referencie vždycky narazím na referencie. V akej oblasti ste pôsobili predtým? Ste hovorili manažerská pozícia, aký typ práce to bolo? Komunikácia, najskôr som normálne Komunikácia. Tuto sú veľmi dôležité aj osobné referencie. Ono sa niekedy hovorí, že najlepšiu pozíciu dostanú ľudia, ktorí majú konexie, a je to tak. Je to tak, pretože vy keď si vyberáte človeka do svojho týmu, čo urobíte? Opýtate sa kolegov. Poznáš šikovnú asistentku? Potrebujeme účtovníka. Poznáš takého, čo nerobí chyby? Akákoľvek pozícia, verte mi, prvé, čo ľudia urobia, začnú overovať, či máme v okolí človeka, ktorého môžeme na tú pozíciu zavolať. Čiže v tomto prípade vašou úlohou je dať vedieť ľuďom z vášho okolia, že hľadáte, dať im vedieť, aký typ skúseností máte a aký typ práce by ste hľadali. Veľakrát vy si poviete, po 10 rokoch si nemôžem vyberať. Proste príde nejaká ponuka a ju zoberiem. Ale práve naopak, čím budete vy konkrétnejšia, čo hľadáte, tak tým lepšia bude tá odozva. Pretože ak poviete vašim známym, keď bude nejaká dobrá pracovná ponuka v marketingu, daj mi vedieť, tak na 99% sa nič neudeje a nikto vám vedieť nedá. A nie preto, že nechce pomôcť, ale proste nevie. Povie si, tak toto možno by ju nezaujímalo, možno je to nízka pozícia. Čiže vyslovene premyslieť si, čo by ste chceli, aký typ pozície, možno typ firmy, typ komunikácie, chceli by ste pracovať pre slovenskú firmu, zahraničnú, ak viete jazyky napríklad. Čiže poriadne vyšpecifikovať a potom dať vašim známym vedieť, aby vám pomohli. Problém je ten, že problémov je viacej, ale v podstate ja uvažujem o vlastnej konzultačnej firme. Ale práve, že tie referencie sú Rozumiem. Z dlhej doby, medzi tým niečo som síce robila, ale vždycky sú to len také ako niekde tam niečo, ten rok, tam niečo, ten rok, tam niečo, 2 mesiace, tam potom som už nemohla. V podstate sa to, ten život išiel nejak tak, že som nikdy nemohla nikomu slúbiť, že budem dlhšie než niekde, než rok. Áno, rozumiem. Týmto sa stretávam často. A už sme sa posúvali. Áno, rozumiem. Problém týchto referencií je taký, každý niekde začínal, čiže vy v podstate máte výhodu oproti človeku, ktorý to nikdy nerobil a chce to robiť. A je tu veľa takých ľudí, ktorí chce podnikať do oblasti, v ktorej nikdy nepôsobili. Vy ste v nej pôsobili, možno tie referencie sú staršie, treba začať od znova. Ja nikdy neodporúčam, keď niekto začína podnikať, aby ponúkal svoje služby zadarmo. Je veľa ľudí, ktorí získajú tie referencie na základe toho, že robia nejaký konzulting zadarmo. Moja skúsenosť je taká, keď si človek nezaplatí za vašu službu, jeho výsledky budú slabé a vaša referencia bude slabá. Takže aj čo sa týka výrobkov, rôznych kreatívnych, aj keď možno za nejakú malú sumu, ale nikdy nie zadarmo. Lebo v konečnom dôsledku utrpí vaša reputácia na tomto. Čo sa týka referencií, ešte poviem takú vec, samozrejme je to veľmi dôležitá vec,
ale ak ich momentálne nemáte a viete robiť vašu prácu dobre, ste presvedčená, že viete klientovi pomôcť a že vás potrebuje, proste treba sa len do toho pustiť a tie referencie budú. Budú možno o mesiac, o 2, možno budú o pol roka, ale nenechajte sa tým brzdiť. Áno, a tam ale je potrebná akvizícia. Tam je potrebná akvizícia. Veľa ľudí začína podnikať, má nejaký biznis plán, ale nikomu o tom nehovorí. Proste povedia, tak ja tu mám nejaké svoje aktivitky a nechce povedať čo, to je špecifikum na Slovensku, nepoviem vám, čo robím, nechcem vám o tom prezradiť viac, ale v dnešnom svete je to o kooperácii, o tom, že možno tu by ste našli 2 partnerov na to, aby ste sa porozprávali, ako by ste vedeli posunúť veci ďalej. Možno tu sedí niekto, kto má referencie, ale nemá kapacitu, potrebuje niekoho pomôcť na komunikáciu napríklad a už to bude aj vaša referencia. A môžete potom či už spolupracovať, alebo aj sama do toho. Ďalším bodom je networking. Networking, čiže sieťovanie, spájanie sa s ľuďmi, či už chcete podnikať, alebo sa zamestnať. Networking je podľa môjho názoru to úplne najdôležitejšia, alebo taká tá zručnosť, to je najdôležitejšia pre podnikateľa. Ja som mentorovala 2 veľmi šikovné slečny. Jedna bola druhá, jedna tretia na začínajúcej podnikateľke Slovenska a bola som na to veľmi hrdá. A tiež sa ma pýtali, čo je tá najväčšia zručnosť, ktorú môže mať podnikateľ, keď začína, tak chcieť a networkovať. Dnes máte toľko možností, ako robiť marketing zadarmo, že v podstate financie pri podnikaní ani nie sú otázka. Pretože keď naozaj chcete a dokážete strhnúť niekoho pre váš plán, tak ten vám s radosťou tie peniaze dá, lebo je veľa ľudí, ktorí majú veľa peniazy, nemajú projekty. Chcú investovať do niečoho zaujímavého, niečoho, čo ich chytí, čo im nedá spať. A keď im to vy predáte, to, čo máte takýmto spôsobom, tak potom zainvestuje do vášho projektu a nebudete s tým mať žiaden problém. Odlíšte sa. Tam je koláčik preto, lebo je to jeden z typov, keď sa chcete dobre zamestnať, prineste koláče. Prineste životopis a k nemu dobré koláče. Pošlite z dovolenky pohľadnicu, teším sa na vás, na budúcich kolegov, pošlite k tomu životopis. Buďte trošku kreatívni. Čo iné sa dá urobiť? Ja som mala napríklad jednu asistentku, ktorá sa uchádzala o pozíciu do stavebnej spoločnosti a priniesla so sebou na druhé kolo pohovoru projekt a bola tam nakreslená vnútri v tom projekte a povedala, že toto som ja v rámci vašeho projektu, to bol dom, takže ja som tu, som pripravená vám pomôcť s týmto. Takže bolo to veľmi pragmatické, presne vedela, čo ich trápi, s čím im môže pomôcť, lebo z prvého kola mala tie informácie. Veľmi dobre sa predala a samozrejme, že ju zobrali. Oproti nej iné asistentky, možno skúsenejšie, možno mali lepšiu angličtinu, nemali šancu. Takže ak chcete zmeniť odvetvie, musíte urobiť niečo iné. Niečo, na základe čoho si vás zapamätajú. Povedia si, tá Zuzana bola super, síce nemá skúsenosti, možno nevie až tak anglicky, nevadí, pošlem ju niekam na kurz, ale mala niečo iné, chcela. Chcela nás, chcela túto pozíciu. Veľa ľudí príde na pohovor a povie vám, tak skúšam. A toto by ste asi nechceli počuť, keby ste sedeli na tej druhej strane. Chcete počuť, toto je presne to, čo hľadám. Samozrejme, ak je to pravda, lebo nemá zmysel zavádzať sa na pohovor, lebo to veľmi rýchlo vypláva na povrch. Ak naozaj chcete aj to na vás vidieť, tak máte obrovskú šancu aj v odvetví, v ktorom ste nikdy nepracovali. Ak oproti vám sedí človek, ktorého dokážete chytiť za srdce, viete to robiť veľmi dobre tým, že napríklad na sociálnych sieťach si ho nájdete. Neviem, na LinkedIne zistíte, že je to vášnivý golfista, alebo lyžiar, alebo jeho manželka pečie koláče, pretože sa prekliknite, pozrite na ňu. Alebo jeho deti chodia na recitačný krúžok. Už viete, čoho sa máte chytiť a proste na ten pohovor idete s tým, alebo možno aj obchodné rokovanie. Idete s tým, že už máte niečo v ruke a nie je to len taký studený kontakt, dobrý deň, ja prišla som vám toto predať, ale máte si čo povedať. Urobíte takúto spoločnú pôdu pre debatu a pre výsledky. Hovorili sme o financovaní. Toto je najčastejší bod, ktorý počujem od začínajúcich podnikateľov, nemám peniaze. Verte mi, v dnešnej dobe crowdfundingu, je tu niekto, kto pozná crowdfunding?
Áno, čiže sú to rôzne portály, ako napríklad Kickstarter. Keď máte váš nápad, nie je vyrobený, nie je nič, máte možno len nejaký prototyp, dajte to na ten web, ľudia sa vám vyzbierajú na to, aby ste to mohli začať vyrábať. A vyzbierajú sa vám fyzické osoby, čiže nie podnikatelia. Takisto môžete mať investorov, sú rôzne startupové programy. Keď máte nápad, peniaze sa vždy nájdú, len musíte chcieť. Musíte vedieť, strhnúť ľudí pre váš nápad. My sme radi iní, toto je náš inzerát, exakťacky. Hľadali sme zvárača. Zvárač je jedna z najťažších pozícií vôbec na Slovensku. Zváračov nie je to, takže sme vedeli, že keď dáme inzerát na chlapa určený, tak sa nám nikto neozve. Ale keď dáme inzerát určený na ich manželky, tak sa nám ozve a tak sa nám aj podarilo. Pre tých, kto nevidí, tak v týchto horúcich letných dňoch hľadáme certifikátmi ovenčeného zvárača, ktorý je natoľko skúsený, že sa chce o svoje vedomosti a zručnosti podeliť. Značka predvádzací technik, čiže to bol človek, ktorý mal školy. Mal to veľmi dobrú odozvu, bol to jeden z najúspešnejších inzerátov na sociálnej sieti. Tak sme zvolili ešte pokračovanie, keď sme hľadali obchodníka k zváračovi. Ten by nemal taký úspech, takže je to zváračov kamarát. Potom bola vianočná edícia. Takže aj my v našej práci sa snažíme byť iní. Keď som začínala s podnikaním, tak bolo okolo 1000 agentúr na Slovensku, personálnych. Viete si predstaviť, čo každý povedal, ďalšia personálka, ale ja som vedela, že ja to budem robiť inak. Inak ako ostatní, budem to robiť tak, ako ja chcem. Tak, ako ja si myslím, že je to správne. A preto, keď sa držíte tej vašej myšlienky, vôbec nevedí, že je veľká konkurencia. Sme na trhu 10 rokov, sme oslavili tento rok. Takže aj keď ste v odvetví, kde je obrovská konkurencia, kde je tých firiem veľa, vôbec to nevadí. Pretože trh je veľký, slovenský, český, takisto celosvetový, takže netreba sa báť. Netreba sa báť ani požiadať o pomoc. Nájsť si k sebe človeka, ak chcete podnikať, ideálne mentora. Sú rôzne mentoringové programy, na Slovensku minimálne o 3 viem. Sú to programy, ktoré sú zdarma, kam sa môžete zahlásiť, môžete mať človeka, ktorý vám pomôže v tých úvodných krokoch, zodpovie vaše otázky. Keď to budete googliť, tak určite si tie programy nájdete, je ich viacero. Nájdete si kouča, kariérneho kouča, ktorý vám pomôže zadefinovať tie vaše silné stránky, ktoré ste dnes tak načali. Samozrejme je to práca na dlhšie. Zadefinovať KO kritériá pre pozíciu, na ktorej chcete pôsobiť, to znamená, čo musí tá práca mať, inak ju neberiem. Ak toto nemáte zadefinované, tak príde prvá ponuka, vy ste frustrovaní a poviete si, tí ma chcú, oslovili ma napriamo, na LinkedIne, beriem to a potom zistíte po mesiaci, že ste sa zmýlili. Ak máte napísané KO kritériá, tak sa pozriete, využívam anglický jazyk, komunikujem s ľuďmi, alebo je to práca za počítačom a keď viete, že chcete komunikovať s ľuďmi a nechcete robiť s počítačom, tak je to veľmi jednoduché sa potom rozhodnúť. A môže to byť nablískaná firma, výborný plat a nebude vám to ľúto, lebo viete, že to nie je v súlade s tým, čo hľadáte. Ja by som tu chcela povedať, čo sa týka pomoci, jednu vec. Tým, že som nebola ja vôbec na materskej dovolenke, tak som mala obrovskú podporu z rodiny. A nebala som sa ja požiadať o podporu. Dnes tu sedí moja mama. A ja by som jej chcela strašne pekne poďakovať za to, čo pre mňa urobila. Každý človek, ktorému som vo svojom živote pomohla, za to vďačí tebe. Ďakujem. Ak chcete podnikať, ešte tu mám pár otázok pre vás, ktoré si treba zodpovedať. Nie ste len vyhorení? Ak ste vyhorení v zamestnaní, nie je najlepší čas začať podnikať. Alebo, ak ste rozhodnutí, že chcete, treba si to rozmyslieť, čo sú tie dôvody. Možno naozaj chcete začať podnikať, ale nezačínajte len preto, že ste nespokojní v práci. Nie je to dosť na to, aby ste boli úspešní. Dosť na to, aby ste boli úspešní, je, keď chcete. Keď cítite, že máte niečo, čo chcete svetu dať, možno vám to nezarobí, možno to nebude vôbec fungovať,
ale vy to proste musíte vyskúšať. Takže pustite sa do toho len vtedy, ak sú za tým iné motívy ako to, že už toto ma nebaví a môj šéf je. Nevadí vám riziko? Podnikanie je neustále riziko. Ako som hovorila, nič nie je isté v dnešnom svete, takže naozaj cítite, že či už zamestnaní v podnikaní, ale aj v podnikaní špeciálne, nikdy neviete, čo bude zajtra. Môžu tam byť naozaj obrovské výdavky, ktoré môžu prísť či už z nejakého materiálového hľadiska, finančného hľadiska, môže vás to stať naozaj veľmi veľa. Takže ak vyslovene ste človek, ktorý má averziu voči riziku, tak podnikať je veľmi ťažké, lebo tento pocit budete mať pravdepodobne každý jeden deň, odkedy začnete podnikať. Ste flexibilní. Flexibilita je taká obľúbená, to stále počúvam na pohovor, všetci sú flexibilní. Ale tá skutočná flexibilita je v tom, že vy keď začínate podnikať, tak ste aj účtovník, aj asistentka, aj obchodník, aj projektant, aj technológ. Ste v teréne, ste aj doma, robíte v noci, o 4 ráno, celá vaša rodina to vidí. Ste na to pripravené? Ak máte rodinu, je vaša rodina na to pripravená? Je teraz možno ten čas, kedy vaše deti to zvládnu bez vás? Máte niekoho, kto vám pomôže, kto vám drží chrbát, aby ste sa mohli vašej práci venovať? Možno, že počkáte 2 roky a situácia bude priaznivejšia. Nemusíte sa do toho vrhať len preto, že teraz to zrovna cítite, možno skúste urobiť v práci pár zmien, aby ste vydržali, 2 roky budete spokojnejší a ten veľký krok urobte až potom. Alebo si rozbiehajte svoj malý biznis. Ja som pomáhala jednému startupu, kde roky tá majiteľka robila v zamestnaní, potom ju mali veľmi radi, takže je to skratili na 4-hodinový úväzok, len preto, aby pre nich ešte stále robila a popri tom mala svoj biznis a oni to vedeli, bolo to úplne iné odvetvie, tiež trošku takého kreatívneho charakteru a proste chceli ju. Čiže ona mala obidve, robila to roky, 10 rokov a až potom začala podnikať naplno. Lebo už vedela, že má tú finančnú istotu, finančnú stabilitu. A posledné, máte dobrý nápad? Otázka je, čo je dobrý nápad? Každý chce len dobrý nápad. Chce to len dobrý nápad. Veľakrát nemusíte loviť po niečom úplne inom. Lovte len v tom, čo vás baví, v tom, čo chcete naozaj robiť, v čom chcete ľuďom pomáhať a nehľadajte niečo úplne nové. Už asi všetko bolo urobené v dnešnej dobe. Je málo vecí, ktoré sú tak inovatívne, že o nich nikto nikdy nepočul. Takže sa vôbec nebojte toho. Možno to bolo urobené 1000-krát, ale nebolo to urobené vami. Vy do toho pridáte niečo úplne iné, možno máte úplne inú klientelu, iný typ zákazníkov, ako tie iné firmy, ktoré to už urobili 1000-krát. Ešte o hlavných tých nápadov, čítam práve teraz startup, stratégie a tak ďalej. A bola tam veľmi zaujímavá vec, že zvyčajne podnikatelia, začínajú podnikatelia majú výborný nápad, ale neúspejú kvôli tomu, že predtým si nepreskúmajú trh. Aký vy máte odporúčania práve na to, ako ten trh preskúmať? Ja s týmto úplne súhlasím a práve súvisí to s tou našou slovenskou mentalitou, pretože startupová komunita v Amerike, ja som aj bola v Silicon Valley a videla som to, je taká, že máte nápad, prvé čo urobíte, zoženiete miestnosť ľudí a poviete im o tom nápade. Pozrite sa, mám toto, je to takýto nástroj do domácnosti, mám tu toľko žien, čo si o tom myslíte. Vyhnite mi ruku, komu sa to páči, komu nie. A Slovák to neurobí, on začne to vyvíjať, potom možno to dá do výroby, potom to dá do predajne a potom zistí, nikto to nekupuje. Takže vychytať tie muchy určite na začiatku. Aj čo sa týka služieb. My sme napríklad tiež robili náš kurz, dali sme tú informáciu von. Mohli sme si to držať pre seba, lebo niekto to môže skopírovať. Tak to skopíruje, možno urobí to isté, možno to urobí o polovicu lacnejšie, o polovicu drahšie. Nič sa nedieje, lebo my si ideme svojou cestou. Takže pozerať sa na to, niekto mi ukradne môj biznis plán, takisto niekto vám ukradne niečo ako zamestnancovi, áno, že držíte si tú svoju databázu, lebo nechcete, aby, kolegovia videli, ako oslovujete klientov a tak, je zbytočné. V dnešnej dobe sú informácie lacné. Čo je drahé, za čo sa platí všetkým poradcom, koučom, mentorom, je implementácia. Lebo informácie nájdete na internete.
Dnes ich nájdete milióny, čo sa týka CVčiek, motivačných listov, ale prečo ľudia prídu za mnou? Pretože to vedia, že majú niečo zmeniť, ale proste sa im nechce. Nevedia sa donútiť, nevedia si nájsť čas, nevedia, kde robia chybu. Možno cítia, že niečo tam je zle, lebo som bol na 15 pohovoroch a nič. A mohli by si pozerať videá na webe a sú tam. A tie informácie tam sú. Lenže oni nedokážu z tých informácií vybrať, čo je práve tá ich chyba. Kde oni robia nejakú chybu alebo kde je nejaký problém. Takže určite sa treba zamerať na tú implementáciu. Nenechá to len pri tom nápade. Veľa nápadov už vypustíte, tak sa hovorí, že ak vypustíte myšlienku, tak niekto to zrealizuje, keď sa do toho nepustíte. A tak to je. A nebolo málo startupistov, ktorých poznám, ktorí vymysleli pre mňa možno aj čiastočne revolučnú vec a myhnutím oka bol niekto iný. Aj s predajňami, aj so všetkým. A pritom nemali by problémne financovanie, len proste by sa museli do tej implementácie pustiť skôr. Chce sa niekto niečo k tomu? Nech sa páči. Ja som chcela k tomu fansourcingu, že fansourcing by bol vlastne prvým marketingovým prieskumom, ktorý si môžete urobiť, keď robíte nejaký výrobok a dáte ho vlastne, aby vám ľudia aby vás ľudia finančne podporili ako prototyp. Tak vlastne urobíte hneď prvý marketingový prieskum, či je to možné alebo nie. Určite aj napríklad veľa z vás tu malo nejaké kreatívne produkty, či už to boli šperky, mydielka, kozmetika. Je to taký ženský biznis, takže je to aj prirodzené, že sa nás tu stretlo viacero. A čo môžete urobiť? Úplne jednoducho. Zavoláte kamarátky, ja som to robila veľakrát. Stretnime sa 10, mám tu tento biznis plán, poďme si na to sadnúť. Robíme kurz pre ženy po materskej dovolenke, tak si nájdem na Facebooku skupinu so ženami na materskej dovolenke a opýtam sa ich, kedy chcete ten kurz. Chcete ho v sobotu po obede, lebo vaše deti môžu byť s nejakým babysitterom, alebo vám zabezpečíme babysitting, alebo to chcete v stredu, vtedy je váš manžel v práci. Má vám kto postrážiť dieťa? Môžem sa ja dohadovať, ako by to tie ženy chceli mať, alebo sa ich opýtam. Bola to otázka pre mňa možno 15 minút, aby sa na Facebooku tam si viete vytvoriť vlastne ten dotazníček, čiže ľudia vám to hneď odklikajú, dáte to do skupiny, za 15 minút viete, chcú, nechcú. Mali by záujem o produkt takého charakteru, dáte ich tam, vyklikajú, máte odpoveď veľmi rýchlo. Takže marketingového prieskumu sa určite netreba báť. Ja som študovala marketing, je to moja srdcová záležitosť, takže nezostáva mi len súhlasiť s vami. Takže keď chcete zmeniť kariéru, rozmýšľajte, či vám to stojí za to. Určite to nebude bezbolestné. Poznám málo ľudí, ktorým sa podarilo nájsť vysnívanú kariéru len tak. Väčšinou to bolo o tom, že skúšali. Išiel som niekam, dobre, možno to nebolo ono. Urobil som si analýzu, kde boli chyby, čo mi vadilo. Idem ďalej. Niekto nájde svoju vysnívanú kariéru na prvýkrát. Ja som v HR nastupovala, keď som bola na vysokej škole, bolo to moje prvé zamestnanie. A bola to náhoda, ale dnes viem, že som sa narodila, aby som robila s ľuďmi. Takmer žiadna kariérna chyba nie je fatálna, takže nebojte sa toho, že raz keď sa rozhodnem, už sa nikdy nevrátim do financií. Povedia mi, že fúha, tak táto to vzdala a už nechce robiť financie. Nie, poviete, dnes úplne bežne, urobila som si rok sabbatical, dovolenku, nazvime to. Cestovala som, začala som svoj projekt, ktorý sa nevydaril, ale poučila som sa, naučila som sa veľa nového. Som oddychnutá a chcem robiť a páči sa mi táto práca, ktorú mi ponúkate. Je viac ako jedna cesta pre každého. Nemusíte sa báť, že ak ste doteraz tú vašu kariéru nenašli, tak proste už zostanete celý život bez toho, že by ste našli ten svoj sen. Poznám ľudí, ktorí našli svoj sen 40-ke, 50-ke, takže absolútne sa nemusíte toho báť. A keď sa pozrieme na ľudí, ktorí sú kariérne úspešní, veľakrát to vyzerá, že našli tú cestu a bolo to úžasne jednoduché, ale nikdy nevieme, čo by bolo, keby išli tou druhou cestou. Možno by boli ešte úspešnejší. Možno by sa im darilo ešte viac. Takže je to taký strom, ktorým sa vy posúvate a jediný indikátor, ktorý je, ako sa cítite vy. Podľa toho sa cíti vaša rodina, podľa toho sa cítia vaši kolegovia a vaši klienti. Vyskúšajte všetko, čo môžete, aby ste zistili, čo vás baví. Nehovorím tým, že poďte vyskúšať úplne novú prácu,
a skáčete z jedného zamestnania do druhého, ale možno zoberte nejaký neziskový projekt. Veľa ľudí pracuje pro bono tiež, nájde si človeka, ktorý ich veľmi zaujíma pracovne a povie, dobre, ja budem pre vás pracovať 2 mesiace zadarmo a vy mi potom poviete, či si ma chcete nechať alebo nie. Keď si to nemôžete dovoliť finančne, samozrejme, nemusíte to robiť na plný úväzok, možno, že 2 hodiny denne, možno, že po večeroch, po víkendoch, po nociach, ale otázka je späť, stojí vám to za to? Alebo radšej budete tam, kde ste a v podstate ste spokojné? Nehľadajte kariéru na celý život. Ja som to aj spomínala. Nezväzujte si ruky. V dnešnej dobe môžete vymeniť 5, 6, 7, 8, 10 zamestnaní za rok a už sa tomu o 2 roky nikto nebude ani čudovať. Práca a pracovný trh speje k projektovému riadeniu. K tomu, že sa budú najímať ľudia na projekty. Dnes to vidíme stále častejšie. Máme tu tento projekt, potrebujeme na to 10 ľudí na rok a pol. Potom sa im poďakujeme, idú na iný projekt, tam zasa dôležitú úlohu hrajú referencie, lebo už vedia medzi sebou si odporučiť. Sú agentúry, ktoré sa venujú len tomuto, že vás prenajmú na nejaký konkrétny projekt na rok, na pol roka, na 3 mesiace a tam sa viete veľmi veľa naučiť, viete si otestovať, čo vám vyhovuje. Keď chcete vyskúšať prácu v korporácii, môžete to vyskúšať takýmto projektovým spôsobom. Vaša kariéra je vaša zodpovednosť. Nenechajte si ju vziať rodinou, názormi, médiami, čímkoľvek. Ak ste nespokojné v práci, je to len vaša zodpovednosť, aby ste s tým niečo urobili. A keď s tým nič neurobíte, tak o 10 rokov si poviete, prečo som to neurobila, ale bude to len preto, že ste to neurobili vy. Ak naozaj chcete, tak vám nikto nemôže zabrániť, aby ste si vysplnili svoj kariérny sen. Rýchle riešenie neexistuje. V jednom dotazníku som mala otázku, alebo možno taký nápad, že účastníčka by sa chcela rozhodnúť, akým smerom ísť. Nedá sa to vyriešiť za hodinku a pol. Väčšinou to trvá minimálne týždne. Je to jedno stretnutie, tam máte priestor si rozmyslieť. Druhé stretnutie, 26.4. máme ten seminár. Treba nad tým viacej rozmýšľať. Dajte si vy čas, aby ste sa do hĺbky zamysleli nad tým, čo chcete. Určite to nerobte urýchlene. Pretože vtedy na vás vplyvajú tie emócie. To, že bola zlá porada, alebo nemám výsledky, už sa mi tak nedarí, tak idem rýchlo meniť. Dajte si minimálne mesiac na to, aby ste si to poriadne premysleli, kým sa rozhodnete urobiť ten veľký krok. Nepremýšľať, robiť. Klienti za mnou chodia s tým, rozmýšľal som nad tým veľmi dlho a často naozaj roky. Roky nad tým uvažujú, že toto nie je úplne práca pre mňa, a neurobia nič. Ja vám odporúčam dať si možno 1 deň v týždni a vyskúšať si, ochutnať si, aká by tá práca bola. Keď napríklad by ste chceli pracovať v Japonsku, tak asi ťažko na stredu pôjdete do Japonska, ale môžete ísť na kurz japončiny. Alebo môžete ísť do japonskej reštaurácie a venovať si tú hodinu s tým sushi, tomu, že si zadefinujete, aký typ práce hľadáte. 1 deň v týždni, kedy možno na hodinku, na 2 ochutnáte, aké by to bolo, keby ste naozaj mali tú vašu prácu snom. A nechajte to tak, keď to nie je ono. Toto je veľmi dôležité. Ľudia sa roky odhodlávajú, aby zmenili prácu, potom ju zmenia a niekedy zistia, že nie je to ono. Cítim sa zviazaný, nie je to to, čo som čakal. Napríklad veľa ľudí sníva o tom, že bude robiť eventy, a tam sa vždy pýtam, ste pripravení robiť v štvrtok, v piatok a v sobotu? A v nedeľu sa dospíte a v pondelok idete do práce? Ak máte deti a robíte eventy, je to veľmi náročné. A sú ľudia, ktorí to robia a sú pritom úžasne šťastní. Ale veľakrát vy si neuvedomujete v tej prvej fáze, čo vás to bude stať. Bude vás to stať všetky večery konca týždňa, napríklad. Ak zistíte, že toto nie je ono, tak je úplne v poriadku nechať to tak. Je v poriadku nechať to po mesiaci, po 2, po 3, po roku. Je úplne jedno, ako to bude vyzerať v životopise, lebo ide o to, ako sa budete cítiť vy. Ako budete vy spokojní s tým, že zajtra idem do práce a mám stiahnutý žalúdok, alebo sa teším. Sú dni, kedy idem o 4:00 spať a už ma musí manžel ťahať od počítača, alebo proste niečo krajujem za počítačom, lebo ma to tak strašne baví, že ani nechcem ísť spať.
A ja vám strašne prajem, aby ste našli toto, ten pocit, že ste spokojní, že vás to baví, že máte zimové javky, keď stojíte pred ľuďmi, ako ja tu dnes pred vami, napríklad. A predstavte si, že by každá z vás, vzadu máme aj 2 mužov, mala naozaj tú prácu, ktorá vás náplňa a baví bez ohľadu na čokoľvek, čo sa deje okolo. Ďakujem.